Evženko, no serus môj, jak sa máme? Dodnes dobre. Múdrosť na začiatok. Keď vás niečo nebaví robiť, tak to nerobte a nepíjte. OK, môže byť, výborne. Serus, moje meno je Selassie, dneska som bol Enzo Benzo. Pozrieme si ďalšie tiktaky, ktoré ste mi napísali na môj Discord. Ak si tu nový, nezabudni plesknúť odber na tento channel. Ako obvykle 10 000 lajkov plus na ďalší TikTok diel. OK, let's go Evžen. Come on everyone. Look at all my ninjas, what? Look at all my... No, no, no. A možno bol, však nevieš, kto bol za kamerou. Jaj, možno mali černovského otca. Poďme ďalej, poďme ďalej. Toto je, vieš čo? Toto je 2010 faily, také tie kompilácie, kde boli iba takéto áno. Fotky a bolo, že zle postavená tehla. Ono sa to volalo, že you had one job. A tam je Alzák, pustí. Počkaj, ideme po porade. Takže preto to si preskočila Alzáka. Musel som, sorry, musel som. Pozemšťané, jestli mě chceš b***bať, tak to řekni. Rozumíš? Prečo ale, prečo dali človeka, ktorý daboval Cartmana v Čechách, aby daboval Alzáka? Možno kvôli tomu. Len vieš, čo ma skôr zaujíma, prečo to nikoho nenapadlo robiť skorej? To nevidí, alebo čo? To bolo na schvál, to nebolo vtipné, lebo to bolo na schvál. Nikto nemôže byť takýto gumák. Nikto nemôže byť taký gumák. Are you almost finished it? Finished. Ooh, very nice. To bolo tiež podľa mňa dohodné. No neviem, akože hen taký výraz tváre, kámo. Podľa mňa ho vydedila a odišiel. Keď zaspíš na slniečku. Ukáž. On musel mať kamaráda rakovinu, musel dostať. Jak sa hen tak spáliš? Neviem, neviem. Fyzicky to nie je možné hen tak. To musíš mať popáleninu 3. stupňa. No, to už ťa nezachráni ani jogurt. Dobre, sa asi, fuj. Počúvaj ma, vieš čo ma udivuje? Dobre, udivuje, že títo moji gumáčkovia milovaní, ktorí sledujú tieto videá tiktokové, oni pri nich dokážu furt jesť a furt nadávajú, že Selassie, ja som sa skoro vygrcal. Však ale jesť sa má pri stole a nie pri počítači. Máme tu nejaký slovenský, tých je tu málo. To je dobre, iba, to je len dobre. Prídem do školy po prázdninách. Učiteľka, prečo to nevieš, čo si robil celé prázdniny? Super, tak to som rád, že ich tu nakoniec není tak veľa, že mal si pravdu tentokrát. Ja som čítal takú konšpiračnú teóriu, že toto celé bolo stagenuté preto, lebo že Oscary nikoho už nezaujímajú, tak museli tam spraviť takýto stunt. A Will Smith isto bude mať nový movie, za chvíľu ho bude oné promovať. On už myslím, že nepotrebuje mať žiadne movie, Will Smith. Bude za chvíľu aj drama. Nie, ja, robot. Ja, a tam je strašne vidieť, že on keď odchádzal, tak sa mal úškrn, čiže áno. Proste to je... A hlavne, kámo, neverím tomu, že Will Smith taká kapacita dojde na stage a plesne čapák. No však jasné. Ale môžeš to použiť do nahľadovky, lebo teraz vlastne to áno, je, je to trendy. Populárny tag, čiže to vyhrali sme, zároveň. Môj obľúbený mím, počkaj ticho, toto si vychutnáme. A káďa te vieja kulia muerete lo. To bolo tvoje blbenie mým? Áno, áno, ja mám rád tú kostru, strašne mám rád tú kostru. Gimot. 10 sekúnd slávy. Ako sa volá youtuber, ktorému sa nechce točiť nové videá? Vieš, Slážo? Je to Slážo Plážo. Jok? To je halus, že vlastne každý týždeň 3 nové videá, ale nechce sa mi točiť. Chlapi, ja dneska chcem dobrý výkon, dobre? Tak tu máš headshot, videli ste ten headshot, chlapci? Neskutočné. Nie, že to prehráte, lebo vás zabijem. Nemôžeš tam tak stáť iba, nehýbať sa, nič. Chlapi, pauza, stačilo. Uhni ma tu do píči, keď ste vám nezavazali. Jasné, za teba ma zabili, ty kokot vyjebaný, za toto ti poje mamu v hluchte, počkaj. Kokot, ty si čo, nesmrteľný do píči. Moje streamy. Na bečku sú, ťahajte na bečku, buzeranti. A ten Poliak čo robí? Ty si slepý, ty polšte, kurva, přebytočný kokot.
Vieš čo, odinštaluj si to, alebo pošli oca, nech ma spomíli, že venček. To som ja, keď hrám CS-ko na streame, presne tak toto vyzerá. No tak vidíš, tak má to s tebou veľa spoločné. Áno, povedz ty. Povedz ty, ne? Chápeš, lebo ruské tanky majú toto Z-ko a on má bazuku akože... Chápeš. No, tak to by sme mali. Estaba recontento porque había llegado el 18 tiki tiki ti. Cuando iba saliendo de mi casa ya me estaban esperando estos tacos curiaos hijos de la maldonao. Ah, como andaba de feliz me puse a bailar cueca a los choro tiki tiki ti. Taca taca ta teque teque nueve ratatatata. Y me fui corriendo a comer chao y a chupar culo como condenao. Y me topo a mi vecina culiao. Le puse un culazo por el verdad. Y cuando menos me lo esperaba. Čo rozpráva, reálne ma zaujímalo preklad toho. Netuším vôbec, ale je to úplne geniálne, zbožujem to. Astatoro, počkať, máme tu ďalší nejaký jeho... jazykolam. Obe dačom dačo. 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 Nehovor mi. Nehovor mi. Že to nerobí na schvál už ty koko. Počkaj. Obe dačom dačo. Obe dačom dačo. Obe dačom dačo. Ja sa na tom strašne smiem. Vedel si o tom, že Tibor z Veľkej paky streamuje na TikTok? To je Tibor z Veľkej paky. Však je z mama ožeň ma. Normálne, on robí TikTok. Nee, máme TikTok? A tomu niekto písal do chatu. A jebáš deti? Dobre, dobre, Tibor, ideš, Bobby, let's go! Dobrý den, vítejte u ponového pořadu Šlichtičky Jiřího Lásky. Co sme asi teďka uvařili? To je čo? To naozaj neviem, čo uvaril. Studeninu, či jak sa to volá, ne? Huspeninu. No ale po česky to je studenina. Takže huspenina je po česky studenina? Áno. Podľa mňa toto vyzerá ako... bôček. Šunka na rýžovom chlebíčku. Nepovedal. Nezistili sme. Tak napíšte do komentu. Do komentu napíšte, čo Jiří Láska uvaril. Čo to varil? Keď mám povedať názor na svoju učiteľku z matiky. Čo tu chceš, stará kráva? Zmizni. Až keby zdochla to tá stará kráva, však ona aj pred poštárkou povedala, keby to tá stará p***a tu nebola. A to nejak, že v Markíze nepípali na dávky kedysi? Markíza Sigma Grindset. Pane Bože, už nechcem robiť tieto videá. Nechcem robiť tieto, pane, videá. Ale ich robí. Prečo? No zúfast. To je tak. To je proste every YouTuber ever. Som rád. Tak to sa cítim. To je môj vnútorný stav duše pri tomto videu. To sa asi každý deň stane o jednej na obed. Ten bol v pohode. Mňa by zaujímalo, že čo ľudí baví na týchto TikTok reakciách našich. Že čo, prečo pozeráte ľudia tieto videá? Lebo oni s nami pozerajú tie TikToky, ale chápeš? Ale oni sa nič nedozvedia, oni tu nič neuvidia, lebo tu nič dokopy není. Bonusový TikTok. Stop. Ja to si vybral. Toto je bonusový It's TikTok. It's been a year, daddy. Oh. And my phone got like 4G. Toto si si... No, wow. Tak sa to bolo letí. Povedz ty. Joho! Deletol som sa asiho, preberám kanál. Tešte sa od ďalšieho týždňa, robíme videá, že ochutnal som hnačku. Perlím hnačku v soda streame. Vidíme sa. A hento tamto. Čaute, vidíme sa. Baba.